Takže čaute, som späť s hardcore seriálom. A mimochodom, minulý diel sme začali akože baniť to, ako sa volá, toto, nenapadá mi to meno, nevadí. Minulý diel sme začali baniť a teraz idem zasa späť, lebo chcem už robiť enchanting table, aby som mohol enchantovať svoju meč, túto krásnu, diamantovú, také vy nemáte. A mimochodom potrebujem jedlo. Pleše. Dobre. Máme tu ďalšie jedlo. A tak ideme do bane. A prečo dúfam, že aj toto, že nemusím až tak ďaleko ísť. Nemusím. Kdeže? Ale musím. Áno, tam pamätám, že tam je spider spawner. Sa pamätám, prečo. A iba na budúci diel tam pôjdem. Ale nemôžem to rozbiť, lebo tam chcem urobiť monster. Toto XP farmu. Takže sorry, bro. Tam sme ani ešte neboli, ty vole. Nečudujem sa. Dobre. A tadiaľ toto bolo, áno. Tadiaľ to takto, áno. Počkaj. To som počul fakt zombíka. Nevadí. Áno, ono je to tam. Čo? Zombíka, no. Peleše. Ok. Čo si tam chcel ísť? More, čo tam je? Začína si, Peleše. Mimochodom, ešte furt som nepriniesol toto. Ešte furt som nepriniesol, neviem ako sa to nazýva. Zabudol som ako sa to nazýva. No nevadí, tak ani vy to nemôžete vedieť, na čo ja myslím. Áno, tuto mám ísť dole. A Peleše don't touch, lebo... A mimochodom, myslím, že tuto niekde to bolo. Nie, tam to nebolo, tuto sme našli diamant. Peleše don't touch. A bol by strašne zle, keby som tuto našiel takého skeletona alebo niečo také. Že aby nic zlom teraz, skeletoni, ľúbim vás. Aj spidery, aj hociakí mobovia, ľúbim vás. A dobre. A myslím, že tady to nebolo nič. Že? No videl som, keby tam bol taký mob. Áno, tady. Myslím, že sa pozriem aj tadiaľto, lebo možno, že možno, že nájdem taký diamond, alebo no, hoci čo sa môže stať. Peleše, kameň. No, kameň. Kameň, ty spadol do lávy. Už sa nikdy neuvidím. Peleše. Som taký smutný proste. Taký smutný, že to je už moc na mňa. Proszę. Kamene, kamoš. Čo si ty si myslel? Dobre. Železo. Super. No super. Peleše. Prčic! Oh my god. A budúce budem mať pri sebe kameň. Áno, vodu som chcel priniesť. Už mi to napadá.
Už si pamätám. Už sa pamätám. A mimochodom, už dosť ďaleko som. Takže bol by som rád, keby som našiel nejaké železo alebo niečo také. Lebo to, čo tie 4 železa, to nie je až tak moc veľa. Dúfam, že tam aspoň není železo. Čakajte. Nie železo, ale láva. Nevadí. Bolo by dobre. No tak idem ďalej a dúfam, že nájdem nejaký... Že furt mi to nenapadá, ako sa do prčíc. To a musím dať jeden kameň, lebo to sa nedá No, veľa lag. Neznášam toto miesto. Tu máte. Stešíte, he? More. Cigáni more. Joves kameň jeden. Ináč ja hovorím, neviem. Je to piere, more. A mimochodom, neviem prečo hovorím, že Joves, lebo Joves som ja. Takže, neviem na čo to. Aha, už viem, kde som, tuto, áno, tuto. Prečo tuto to bolo. Áno, tuto sme skončili minulý diel, už sa pamätám. A mimochodom, to je železo, tak my sme to nechali železo, choďme do reti, ty vole. Sme aký debili proste. Čakaj, taká. Koľko železa potrebujeme vôbec? Nie železa, ale tohto. Nie, bedrock sa to nazýva, alebo ako. Dúfam, že tu nebude láva, nech tu není láva, nech tu není láva, nech tu není láva. Nech tu není láva, nech tu není láva, nech tu není láva. Dobre. Ok. Mimochodom, tak toto už udriem. Nech tu není láva. Proszę. 1, 2, 3. Prosme, ale tuto bude láva. Pod týmto je láva? Áno. Tak počkajte, tak to tak urobím, že tu máte. Dobre. Pod týmto už není, ale pod týmto myslím, že není. Nevadí. Takže 3, to potrebujem 4, áno, 4. Podľa mňa toto by sme mohli preskočiť. Takže dobre, už aj som to vyťažil, pri jednom som mal strašne veľké šťastie. Lebo ledva som to ako tak chytil. No, nevadí. Tak asi pôjdeme tam hore a pokračujeme v baníctve. Dobre, a takto prejdem toto, takto. Iba nech nespadnem do lávy poleše. Takto. No. Dobre. Už aj sme na druhej časti. A mimochodom, tam by som sa mohol pozrieť, ale nevadí, už som urobil takýto mostík tuto. A ideme hľadať diamont, poleše. Dobre, už aj máme, ja som počul. Hoď mi ten meč. Ty si ale sebecký jeden. Sebecký. Nejaký sebecký. Tam je zlato. Má preto. Oh my god! Poleše. Dobre. Takže to sme našli. Tieto zvuky nemám rád. Tak to trochu tuto vysvietím okolo. Poleše. Dobre, takže toto máme dosť také šťastie, ako keby som to mohol povedať. Ináč mimochodom, teraz už nepôjdem hore, lebo na čo pôjdem hore vôbec? Aj tak.